Ja som natáčal prvé videa nie na HDčko, ja som zabudol nastaviť HDčko, tak ja som nastavil HD. No to je to, mali by to byť nie Full HD, ale iba HD. Áno, Peťo, ja som si nenastavil HDčko, teraz som ho nastavoval, to sa jednoducho nastaví. Potrebuješ na to jeden program, aby si mohol natáčať na HDčku. Ja natáčam HDčku už. Teraz som si to nastavil. No na na Minecraftu tam budú také dve šipky a tam si vyberieš kvalitu. Diváci, ja by som vás... Samo? Áno? Počkaj, niečo ti teraz napíšem, to nechcem hovoriť do videa. Čo je? Počkaj. Kde mi to napíšeš? Skype? Na Skype. Skype. Ja sa tam idem sa tam kúknúť, čo si mi to poslal. To je Baltík, tej bodky píše, dačo. Ticho. Sorry za toto, že to iba tak stojím, teraz sa pozriem na Skype. No keď mi to napíšeš, povedz mi to. Tak. OK. Takže. No ja som kompral notebook, takže... Ale akože mám FPS-ka dosť veľké na to. Ja. No poď, aké? No a prvý sa dačo, keď natáčam. Poď mi sa, ty máš notebook. Ježe, a nechcel som to radšej hovoriť, že ti, vieš, tak som sa napísal a ty nemáš naozaj stolový? Nope. No a milí diváci, prosím vás, to by mi tak pomohlo, keď ste napísali do komentárov, akým programom alebo čím by sa dali zvýšiť na hrách na mojom notebooku Windows 8 jednotke hry. Zvýšiť grafické detaily, nie grafické. Ja natáčam 30 FPS-ok. No ale toto ja to nie... Mne by to padalo strašne. Toto by som chcel vidieť moc vedieť od vás. No tak to by som sa chcel spýtať ja, bo ja som natáčal toto Team Fortress 2 a nešlo mi zvuk natáčať, ja som dal dozadu takú hudbu. Vôbec mi nešlo natáčať zvuk, ja som dal hudbu. Hej? Princess Kenny, Stick of Truth, vieš čo, nie z posledných fightov bojuješ proti Kennymu, čo si myslel takú pesničku aj. Ja som to dal raz do pozadia, jedného Team Fortress 2. No na Team Fortress 2 mi nenahráva zvuk. To by som vedel, to aj ja budem vedieť, ale tie FPS-ka, to by som, ale tu nemáš grafikov, alebo taký Pozri, tak ja teraz ani nenatáčam, ani mám zapnutý iba Skype a Minecraft a mám 14 FPS-ok, 15 alebo 15 a niekedy sa to navýši na 20. No keď ja nenatáčam, mám pustený Skype a Shakea hrajem teraz, no tak mám 50 dačo FPS. Vidíte? A mne to tak padá. Ale no a povedz na Shakeu, ako sa voláš. Povedz, no tak ty si na S20 českom, no, to viem. Samuel sa dívať. Samuel sa 999, 999. Hľadám cech, ja žiadny cech nemám a nejde ani pridávať goldy. Musím si overiť e-mailovú adresu a ja ju neviem overiť, takže... No to viem ja, že som ti to vravel. Ok, keď mi dačo, tak nemôžete pozvať, viem hociaký a prosím vás, ocenil by som, keby ste pozvali aj mňa, lebo nám to stala taká vecička, že nám, a keby dal šuplo, mali sme level 30 dačo a nám šuplo level, nešuplo 5, ja som mal 39. Ja som mal 35 a mi šuplo level 9 a jemu šuplo level 2. A dal nám to 500 dačo húb. Ale to mi dalo 600. No mi dalo 500 iba. Ja už mám bol 300. No. A už začínam šetriť, lebo som si kúpoval Greenforda. Toho draka a ja. Ja som si kúpil ten okýzlený potion. A ja. Mám. No a ja sa volám Trombaka. Trombaka, áno. Robo si dáva také meno. Prosím? Robo si dáva meno Trombaka. To je môj profil. Trombaka, Robo si dáva také meno. Musíš to teraz riešiť. A to je jedno, no. Vo skrine ti to poviem. A potom mám ešte Peter Var. To bol až Lukosveus SK. Nie, ja mám Trombaka. To si zmenil? Práve, že mne to zmenilo na Trombaku. Ja som mal zmenené na... Áno, dá sa zmeniť meno na Shakeu. No neviem, je mi to jedno.
Ale máte potom nejaké následky. No ja som mal zmenené meno a mne to nehodilo level 8, ale level, no viete, videli ste sami. Takže ja to poviem takto, nech sa diváci veľmi nudili, tak už idem dať do prírody. OK, ja si už iba oenchantím môj úžasný. Počkaj, ja nežerem. Ty kokos, ja tu stípnem od hladu. Ham. No, už ma dosť veľa dia. Ja si spravím tiež taký kromp. No, bo ja si musím... Čakaj, ja netrvám, ja si enchantím boty a dúfam, že mi... Á, dia. Díky. A ja si enchantím boty a uvidíme, či mi padne feather flooding. A som rád, že ty so mnou natáčaš. Nie, je to veľkým potešením. No, A inak ja mám pre teba jeden dáček, len... Účinnosť Protection 4. A čo mi to je? Ty, ale a môže sa opraviť aj armor? Tu na? Ja nemáš doletý, tak? Už som mal. 17 potrebujem 17. Ja svoje diváci, ja ešte chcem mať malo 17. No ti to opravuje aj Brnko. Všetko. To aké epic. A Brnko mám ešte dosť akoby celé, vôbec nezničené skoro. A včera, Oskar sme Víš, ja už nemám peniaze. OK, ja mám koľko? Počkaj, ja tu nemám prácu, počkaj. Lomeno, jobs, join... Minero. Peťo, chcem toto povedať, nehovor chvíľu. Oskrin sme boli trochu to ďakoho a potom sme našli jednu takú lávu, takú budovu celú z lávy a najprv, vedeli sme hráča, my sme ho skillili, mám epický meč a ja. Ale potom, to bola miesto z lávy, ja som spadol do tej lávy, dal som len home a neportilo mňa to, nechcelo mňa to portnúť, lebo dačo, že do mňa dačo útočiť, či čo, dačo, že kombat. Takže mňa to chcel portnúť a stratil som epické brnko, mal som ho orenčanke, ne? Epické brnko, epický meč, epický kromp, epický lúk. Dobre, nehráme šejka, takže nebudeme hovoriť epicky, ale dobrý, dobre? OK. No ja som tam scípol, ja som mal také nervy. To sa s tým nedalo hrať, on mal také nervy, že on všetko, čo videl, čo mu stalo v ceste, on ani neobyšiel to, on to rozkopal alebo zabil. Tak ako aj teba. Tak ho nenasadte. Ale nie, ale ty si úplne bol, že... Dobre, ideš tam, a zrazu niečo pre tebou ti stojí v ceste, držím tam je. Ja som to ešte spesil, bo som nemal veci. Ja som ti potom nehodil. Dobre, dobre, tak ja idem skúsiť. Ja si aký vyspojím tie dve krompy a môžeme ísť. Ja už som level 20 minera. OK, ja. Dobre, takže mám aspoň dáky kromp. Nie! Fuj, ukradol mi kromp. Bože. Jež dobrá čojka. Uda. A i Uda. Šoli mi ukradol kromp. No ja som asi našiel VAR prírodu. Peťo, máš nejaký kromp pre mňa? Jopik, ale iba železný. No tak to si říká vtipný, ja. A pôjdem na Wapfie, čo nejde mi toto kúpiť? Ja, škoda. Normálne, ja som náhodou taký vyhodil a on do toho išiel, čo je on? Ja som hral jeden taký server a tam bolo napísané, že môžeš normálne tam mať svadbu a také. Čo? Že tam normálne, som mala taký jeden ten server a ja si už nemám ho už a tam si už mohol mať normálne, že ženu a také. Dík, epic. Vás. Počkaj, ale ja viem, ale to nie je to. Ešte chvíľu na mňa chodí, ja si musím dať Wapfie. Čo tam chceš? Jedlo. Ty nemáš ani žiadno? Nie, ja som sa tu uveral. Dobre, tak to nebude. Lomeno, warp. OK, ja Peťo idem home, aj na mňa, vieš jak home, tu na. Viem, som scípol. Normálne som spadol tu na dole, tu na presne som spadol a scípol. A
Ale vydržal si tam asi takých, ja neviem, to si dosť dlho tam vydržal. Asi mi... 10 sekúnd. No, aj viac, kamo. Ale potom sa mi už zničilo full Brinkodia. Ale viete, aký on mal diabrnko? Ale si mal poriadne diabrnko. Ňau! Koľko beje? Pol srdiečka. Aspoň dáčo, Peťo. Na sojky som mal vtedy epický luk a sypol som s ním. Tož mi bral dve... Kde mám luk ja? Budem ťa odpinkávať. Nechaj ma samo. Budem ťa odpinkávať. Nie. Ja strašujem šípy už mám. Mám málo šípov, podľa mi dáke dáš. Že? Ja vám tak aj dáčo. Nechaj ma. Dobre, okidoki. No a musíš mi dať šípy. Te mám nechať. To je vydíranie. Šípy! Ináč budem pokračovať. No však stroma do tej lavy, no. Jesi! Tu no. Na strel, neboj sa. Strel. To predale. Koľko ti to obalo s tým pádom? Pol srdiečka. Či... dve srdiečka. Ok, dáš mi šípky? Šípy. Tu máš. Dám ti za to dia. Tu máš a tu máš. No do vody mi to háč. Tam som ti hodil do tej blbostičky, vieš. Blbostičky? Tak trochu, dozveď asi mi to hodil. Ty kokos, ja neviem výsť? Lol. Ani ja. Zupasty. Voda ma uväznila. Dobre. Kde mám tie dia? Prečo si vyhodil šípy? 6. Tie dia sa už spávnuj, to nič. Vadí? Ne. Ale inak ja by som si zobral nejaký luk. Ty čo robíš? Idem vypekať. Tu prijedeme Warp, jak sa to volá, free. Ale ten shake to určite budeme točiť. No áno, tak. Tu je luk, tu sú šípy, aj luk. Dobre, takže šípky, dve staky si zoberieme. Peťo, zoberám mne dačo. Tak dačo? Neviem, dáke veci. A čo chceš? Povedz. Nebuď lakomý. Ja vyhodím tieto cookies a zoberiem si nový stack. A koľko je tam pavúka? Tu keď zapaľuje ten meč, nie, to je škoda. A dve jany tam pavúka epic. To lomeno warp mina. Keď budeš v tejto na poletní. Ale inak však komentuj nejak, bože. Warp mina, a ja si neviem, čo to je komp. Takže potom budeme hľadať ešte jeden taký dom, ktorý musíme nájsť. Proste to musíme. Ja za týmto kompom budem sedieť dovtedy, dokým nenájdem ten prekliatý... No tak to ja nie. Power Možno ja nie. Ja ho proste musím nájsť, diváci. Otázka. Šťastie je dotkali spávať jakeom, ja som chcel rýchlosť. Ja som keď ale vieš, že na epických kompách, ja mám šťastie epickejší. Už to tam je, okej, idem ťažiť. Samo, ty si kde skočil? No tam dole, tam sú tie epiky, tam sa vieš aj killiť. Na čo je aby vydá takto? PvP. Ja to tu ťažím, aby to nikto iný nevyťažil. Molly nám to dá, Peťo, Molly nám to dá. A ty ideš No tak poďte nás killovať, mne to je jedno. Nie, a ty ideš spať zakladiu. A tu môžeš pokladať bloky? Áno. Aha, mňa nevidí. Yes. A mne to uberá nejakých 10-9 mi ubralo. On tu má fly jeden. On normálne lietal. No tak to je VIPčko. A môžem sa opýtať na kvalitu môjho mikraku? Je to dobre. On sa tak dostal ku mne, neviem ani nejak, ale dostal. To je dobrá tvoja kvalita. A on si dostal opäť inú základnú kostelskú. Daj port na mňa. Nie, oni to podkopávajú.
Jen to tam zhodil. Au, on mňa zabije. Poety. Ma nechajte ani. Nie, lomeno home. No. OK, som home. Toto už... Ale samo povedz, ja to viem dobre so lukom. Veď ja? To je lomeno home. Utiekol ten zombo. No, bol by som si takedy chcel vykraftiť potion na strenčku a speed. Speed a strenčka, no, to určite. Speed rýchlosť a strenčka. Ja viem. Áno. Ja som chcel spraviť taký dom. On sa volá Minecraft, alebo iba tak si pomenoval Minecraft? Nie, on sa naozaj tak volá. Minecrafting. On sa volá Minecrafting. Ja ho volám Minecraft, taký je to Minecrafting. To je Je to najsaver, keby si vedel aký... No takže ja už trošku Petra všetko kopem, ktorý to A určite aj pinuj dáš do popisku, že? Ti na to nezabudnem. No Ale toto je Trollcraft teraz, ne? Áno, to je troll. No tak na Trollcrafte vám dáme aj pinu do popisu, Minecraft nie, ale Trollcraft. Minecraft tomu zmyšľam dával IP, ale dám ešte ja, aspoň iste. Dobre, tak napíš tam Minecraft, daj tam aj pinu, a potom daj na Trollcraft. Na Trollcrafte môžete hrať s nami, ale na Minecrafte nie. No, lebo tam máme dom s takým hráčom King 59, ale na epický barák. To je sídlo, to už je kráľovstvo normálne. Máme tam 9 beaconov. Hej, no 9, no. To je dosť veľa. A pod nimi sú dia bloky, nie železno, a také dia bloky. Áno, to je čisto z dia. A som tam boháč, len keby dačo. Peťo, neviem, jak dlho natáčame, ja nemám stopky. No, ja to stopujem, máme to okolo tých 25 minút teraz. OK, to ide, môže byť hodinový, bude sa nahrávať ako z tohoto serveru hodinový. Bude sa nahrávať... Nie, nenahrávaj, to by musel byť live stream, dáme jačej, potom niekedy. Alebo počúvaj, nie, to nedávaj tak. Budeme natáčať, to je jedno. Lebo to je zbytočné, potom oni to ani nedopozerajú. Aha, jasne, áno. To je jedno, ešte budeme chvíľu natáčať, no ja už hľadám. No tak ja neviem, ktorú stranu si išiel, ale ja idem tiež jedno. Ale naozaj má dom zvolný? Naozaj má dom zvolný? Čo? Naozaj má dom zvolný? Áno, dom zvolný, bol som už u neho. Dobre, takže na Trollcrafte rádi si s vami zahráme. Áno, keď nás nebudete kiliť. No, tak našimi vecami sme dvaja. Ale do party príjmeme iba jedného. Áno, viacej nie, iba jeden môže ku nám ísť. S jedným si zahráme jeden deň a z druhý deň. Áno, ale musíte si napísať na Skype. Áno, moje meno na Skype budete mať v popiske videa. Aj moje. Ja do popiska mena. Preto našiel som dosť divý dom nad vodou. Mne sa trochu páči, ale lieta. Nie až taký pekný, idem ďalej. A môj Facebook, nechcem, aby si dával môj Facebook do popisku. OK, môj ani môj nebudem dávať zo začiatku. Ty si kľudne daj, ale ja nechcem si svoj dávať. Ja nechcem na začiatku a potom si ho dám, keď budem dlhšie natáčať. Dobre. Už to za také 2 minútky máme ukončiť aj vieš, lebo... Nie, ešte chvíľu ja by som išiel vyskúšať ešte Rab Maj, či tu je. Maj, to nebude asi. To je lomeno Varpuma. Nie je tu Maj. A on sa to píše iba Maj, nie Varp. Lomeno Maj. Nie je tu Maj. Kde máš keď hachnul na Minecraft? Áno. Minecraft? Áno, tam je ale nie, lebo budú vidieť tvoje registračné meno. Ja vlastne, tak to... Ja som to už vypol. Čo, natáčanie? Nie, ja som vypol, keď už som sa už odpojil, tak ani sa to videla, takže toto už asi ukončím, že? No tak počkaj, a ja to ukončím. A ďakujem, že ste si pozreli toto video. A majte sa pekne. A vaša.